v podstate pre nás je veľmi dôležité, že povodňová ochrana, ktorá bola vybudovaná v roku 2006-2010, momentálne plní svoju úlohu a v tejto chvíli sa v podstate nachádzame v zásade pod hladinou vody, ktorá to štandardne na tomto mieste v Devine bývala po roky, kedy povodeň bola bez týchto protipovodňových opatrení. Čo je veľmi dôležité povedať, že všetky zložky integrovaného záchranného systému si plnia svoje úlohy a sú pripravené na všetky scenáre aj v prípade, keby došlo k narušeniu týchto hrádzí alebo keby došlo k ďalšiemu ohrozeniu obyvateľov. Momentálne máme v nasadení viac ako 1000 hasičov, ktorí v jednotlivých zmenách sú predovšetkým v Bratislavskom kraji. Ďalej 1300 dobrovoľných hasičov je k dispozícii v pohotovosti vo všetkých troch krajoch, Bratislava, Trnava a Nitra. Tu v Devine, čo sa chcem veľmi pekne poďakovať, predovšetkým zasahujú dobrovoľní hasiči do samotného Devina, Devinskej Novej Vsi a Stupavy. Plus im vypomáhajú ešte dobrovoľníci z Trnavy. Takisto ste si mohli určite všimnúť zásadným spôsobom zvýšený výkon hliadok policajného zboru, ktorý momentálne na území Bratislave máme k dispozícii 60 v rámci zvýšeného výkonu s ďalšou rezervou 50, ktorí sa snažia najmä na terénnych vozidlách monitorovať celú situáciu z oboch brehov Dunaja a byť k dispozícii poskytnúť občanom či už radu, verbálnu alebo aj priamu pomoc pri prípadnom ohrození majetku alebo pri tom, ak sa nebudú cítiť úplne v bezpečí. A samozrejme k dispozícii sú aj naši najmladší policajti, ktorí sú na školách tu v Devinskej. Včera bolo pripravených 200 študentov, ktorí včera pomáhali pieskovať vrecia tu na tomto mieste. Dnes ich vystriedali vojaci ozbrojených síl Ministerstva obrany. A takisto v škole v Pezinku je ďalších 200 študentov pripravených v prípade, že bude treba robiť akúsi druhú lajnu ochrany, ak dôjde v niektorých častiach k narušeniu, alebo ten odhadovaný prítok vody bude ešte vyšší, ako bol predpoklad. Budeme musieť sa pripraviť na tú alternatívu nejakého zdvojeného valu. To sú z tejto chvíli asi od mňa informácie. Možno len na doplnenie chcem oceniť dobrú koordináciu prác už vlastne cez víkend, že sme vlastne už pred vyhlásením určitých stupňov nebezpečnosti robili kroky, ktoré dnes prinášajú svoj osoh. My máme dnes pripravených v prípade požiadania 500 vojakov už okolo Bratislavy. Je pripravených 40 kusov techniky. Dneska zabezpečujeme kývadlovú dopravu na nákladných autách pre obyvateľov, prípadne nejaké materiálne zabezpečenie, ako to ľudia požiadajú. No a dúfame, že nestane nič, aby sme museli nasadiť všetkých týchto vojakov, že teda tá hrádza vydrží a ten Dunaj bude kulminovať tak, ako to predpovedajú meteorológovia, že by tá hrádza a všetko toto vydrží.